Čo si dáte? Ja si dám teba. Nemôžete, prosím. Petro, obrázok. Ktorá, ako mohla toto urobiť? Všetko je to tvoja vina. Akože, pardon, ja nemôžem za to, že si sa nezaplatila nájom. A čo sa ja vlastne čudujem? Veď aký štát, taká škola. Všetko musíme platiť, všetko. Ešte aj za tú blbú plastelinu. Zlatinko, to je zo svadry. Ktorá vyzerá lepšie? Táto? Alebo táto? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a 5 častí v predstihu na Vojo.